Ahojte, volám sa Metod Hužovič a pochádzam z Križovej nad Údváhom, z takej krásnej dedinky kúsok od Trnavy. Minulý rok som sa zúčastnil už na mojom druhom magise a dá sa už povedať, že som tam stretol starých známych z prvého magisu. Celkom som sa tešil na zasa úžasné dobrodružstvo, ktoré som zažil prvýkrát. Dá sa povedať, že už som bol taký skúsený káder, keď som tam prichádzal, takže veľmi som sa tešil. Magis samozrejme nesklamal, zasa sme sa tam stretli, úžasná partia ľudí, prišlo nás tam z rôznych kútov sveta a každý priniesol nejaké svoje zvyklosti a svoje talenty a sme tam mali úžasný čas spolu. Bolo to krásne stretnutie mladých ľudí, kde bolo veľa energie, lásky a Ducha Svätého a všetko nás to tak spájalo dokopy. A čo mňa tak najviac na tomto magise zasiahlo, bolo ako tí ľudia prišli a dávali. To bolo aj hlavné heslo tohto magisu minulý rok, ktorý sa uskutočnil v Poľsku pred Svetovými dňami mládeže. Bolo to heslo dávať a nepočítať. Dávať a nepočítať. A títo všetci ľudia prišli a každý dával a dával a dával a nepočítal. A bolo to úžasné a veľmi úprimné a krásne a ešte stále teraz mi chodia zimovriavky po chrbte, keď si spomenem na to, ako sme tam tancovali na ihrisku a potom ako sme spolu debatovali a spali a stretli sme sa s kamarátmi, so starými známymi. Kamaráta z Rumunska som stretol, ktorého som nevidel dlhé roky. Krásne to bolo, no. A potom sme sa rozdelili do skupiniek a to bolo úžasné, ako sme mohli zažiť spoločenstvo a ten experiment a spolu putovať. A naše heslo našej skupinky bolo stačí iba ísť. My sme boli taká turistická skupinka, každý deň sme sa presúvali z jedného miesta do druhého po krásnej poľskej krajine. Domáci boli k nám veľmi úprimní a zhovievaví a každý nám sa snažil dať čo najviac. Keď videli, že putujeme, tak každý bol k nám veľmi milý. Veľmi to bolo super a tí, čo nás prevádzali, dali aj posledné, čo mohli dať. No, bol to krásny zážitok a čo si odnášam z magisu je, že na konci toho celého sa stala taká vec, že viete, to, aby sme tam mohli ísť, tak to musel niekto zorganizovať. Takže zorganizovali to Poliaci a vlastne z každej krajiny mali niekoho, kto to organizoval. Áno, a za našu krajinu, za Slovensko bola zodpovedná Alenka, ktorá dávala veľa času do toho, svojej energie, svojho talentu a celé to mala na starosti. A vlastne, keď sa tento magis úspešne končil, tak tí poľskí organizátori sa chceli každému niekomu tých vedúcich odmeniť a vlastne Alenka dostala stupenku do prvej rady, keď prišiel pápež, aby sa úplne dostala blízko k nemu. Lenže Alenka mala veľmi príjemnú záležitosť, ktorú nemohla odložiť, čiže išla na svadbu a teda vydávala sa. Takže radšej išla na tú svoju svadbu, ako by išla tam. A teraz mala dilemu, komu ten lístok dá. No a nakoniec sa rozhodla, že ho dá mne. Ja som ostal úplne rozčarovaný, lebo keď si predstavíte, ja som tam bol ako účastný, ktorý tam iba prišiel sa zabaviť a priniesť tam trošku radosti a z druhých načerpať radosť a oddychnúť si tam, mať dovolenku, taká paradička a zrazu si tak uvedomíte, že človek, ktorý vám není nič dlžný, ktorému ste vy vlastne dlžní, lebo on sa o vás postaral, on vám to tam všetko pripravil, on dal do toho všetkého svoj čas, niečo navyše a on sa teraz zrazu rozhodol dať vám ešte mne dať túto vstupenku. Ja som sa cítil asi najmenej hodný toho, aby som ja mohol dostať túto vstupenku. Bolo tam milión ďalších ľudí, ktorí by si to určite viac zaslúžili. Boli tam ostatní animátori, ktorí tam dávali tiež viac času a viacej energie do toho, ako my ostatní. Bola tam aj jej rodina a jej nastávajúca rodina. Ja si viem predstaviť, že kebyže sa mám priženiť, alebo teda ona v jej prípade vydať do nejakej rodiny, tak by som skôr rozmýšľal nad členmi tej rodiny alebo nad niekým iným. Napríklad Lukášom alebo nad niekým. A proste ona sa rozhodla to dať mne. Tak toto bolo pre mňa naozaj taký reálna, hmatateľná skúsenosť, že dávať a nepočítať. Dávať a nepočítať bolo v tomto prípade naozaj reálne zhmotnené do toho, že
že ja som dostal túto vstupenku, dostal som sa až úplne blízko, mohol som prežívať to, ako išiel pápež okolo mňa a išiel pár krokov odo mňa, bol taký úprimný, zraniteľný, taký a taký zároveň silný, taký plný energie, taký úžasný. A proste ja som mal tú príležitosť tam byť pri ňom. A ďakujem veľmi, veľmi za toto požehnanie a za to, že som mohol byť pri tom. Takže magis, dávať a nepočítať.